ťažké, keďže je to o strašidlách. Zoznámte sa s Jožkom. S mamičkou a ockom Bubákovcami žije na Odrištajne strašidielko Jožko. Keď pred poludním vylieza z postielky, veľmi sa teší na to, čo mu deň prinesie. Rád sedáva na ochoci hradnej veže. Je stadiaľ vidieť do ďaleka. To vidí napríklad až na Ježiburg, trochu ošumelé sídlo čarodejnice Ježiny. Z veže vidí rybníček pána vodníka Tundíka i lesné obydlie divošienky Magdy. Jožko má odtiaľ skrátka celý rozprávkový les ako na dlani. Toto je jeho milovaný domov, kde deň čo deň prežíva všakovaké dobrodružstvá a kde pozná každúčké miestečko. Najčastejšie chodieva na slnečnú čistinku, na ktorej rastie asi 1000 čučoriedkových kríkov. Ich veľké modré guľôčky sú také sladké a chutné, že im Bubáčik nikdy neodolá. Za každým zabudne, ako sa na neho mamička hnevá, keď má od nich zašpinené nielen ústa, ale aj košieľku. Raz dokonca skúšal celkom sám vyprať čučoriedkové škvrny v rybníčku Tundiak. Domov však prišiel nielen celý mokrý, ale aj od hlavy po pety zafarbený do fialova. Mamičku Bubákovú to vtedy stálo veľa práce, aby pri nočnom strašení zase pelostne žiaril, ako sa na správne strašidlo patrí. Biela košeľa bubáckému povolaniu neodmysliteľne patrí. Veď Jožko aj trochu vyzerá ako taká biela okatá plachta, oblečená v dlhej snehobielej košeli. Vďaka nej môže prechádzať cez steny, lietať, objavovať sa a miznúť. Povie len hajdulu bajdulu, pošteklím košeľu a je to. Najkrajšie na Jožkovi sú jeho bystré, nezábudkové oči a tiež vlasy. Majú tu najvzácnejšiu farbu na svete, žiarivú hrcavú. Ako líšči kožušok. Trčia mu na hlave do strán a nech sa češe, koľko chce, stále pripomínajú vrabčie hniezdo. Jožko sa nikdy nenudí, na nič nerobenie nemá čas. Každý deň ho čaká čosi nové. Napríklad zajtra sa chystá preskúmať studňu na nádvorí. K tomu však bude niečo potrebovať. Strašidielko Jožko a Ježi slečna Ježina. Slniečko nakúka cez okna do spálne Bubákovcov. Pani Klotilda s pánom Všehomírom však ešte spokojne oddychujú vo svojich bielých perinách. Netušia, že ich Jožko sa už ponáhľa k hrádku slečny čarodejnice. Bubáčikovi včera napadlo, že sa pôjde pozrieť do starej hradnej studne. Veď je vraj až do samotného pekla. Jožko by si ho rád prezrel, ale tak, aby ho nikto nevidel. Preto ide čarodejnicu požiadať o pomoc. Ježiburg stojí až na samom vrchole kopca, zvaného Pucek. Ježina býva v zrúcanej veži. Za ňou má peknú záhradku plnú rýbeslí, byliniek a všakovakých zvláštnych kvetov. Varí z nich rôzne čarovné elixíry, masti a medicíny. Už veľakrát pomohla nielen obyvateľom rozprávkového lesa, ale aj cudzincom zblízka i zďaleka. Jožko zaklopal na pootvorené dvere. Len poď ďalej, Jožko, začul znútra. Pozdravil a povedal Ježine, čo by potreboval. Nie je nič jednoduchšie. Uvarím ti sirup neviditeľnosti, ponúkla sa mu. Zniesla ku kozupu kadejaké korienky, čarovné byle a nasušené bylinky. Nie
vyskúšať, ale len na štipke jazyka. Elixír bol totiž veľmi silný. Účinkoval rýchlo a dokonale. Stačila len kvapôčka a Bubáčikovi zmizla celá košieľka aj s rukami. Vyzeralo to žartovne, keď okolo ježiny poskakovala biela, strapatá hlavička bez tela. Sirup má svoju moc iba 1 hodinu. Potom ťa zase každý uvidí. Tak na to mysli, upozorňovala Jožka čarodejnica, keď jej pekne poďakoval. Hneď ako sa mu zase objavila košieľka a ruky, zamával na rozlúčku a ponáhľal sa domov. Už sa tešil na zajtrajšie dobrodružstvo.